tak 4 kg. Cez 4 kg ovoce mám. A toto má zhruba koľko? 3. Takže ešte by bola väčšia. Mám nápad, zhasíme svetlo. No. A uvidíte, ako rýchlo zvedne. Ako zmizne. No ja chcem vidieť, jak ty zješ 3 kg ovocia, kam. Dobre, žartoval som, nie. A keď to zjeme, tak ty sa môžeš ani v tej vaničke okúpať. Môžeš mať ananásový balzámik na hlavu. Ja neviem, prečo nám to mamka takto nerobí.